Obec Močenok stále reaguje na najrôznejšie výzvy na získanie dotácií určených na konkrétne účely. Najnovšie sa budú na základe úspešnej žiadosti realizovať v našej obci prístupové body s bezplatným Wi-Fi signálom. Obec Močenok sa zapojila do výzvy na predkladanie žiadosti s názvom Wi-Fi for you. Získali sme grant vo forme poukazu vo výške 15 000 eur, vďaka ktorému bude pre obyvateľov a návštevníkov obce poskytnutý prístup k internetu bezplatne, a to na miestach, kde sa pohybuje najviac ľudí. Kým budú miesta s bezplatným internetom fungovať, je potrebné doriešiť všetky náležitosti administratívneho aj technického charakteru. Musí prebehnúť legislatívny proces, následne výber dodávateľa, ktorý bude prístupové body realizovať. Predpokladáme, že celý proces bude trvať niekoľko mesiacov.